Môj otec, moja matka. Otec bol agresívny alkoholik. Ja viem, čo to je celú noc nespať, preplakať celú noc na schodoch i zakrvavený do školy. Ja to viem. 11 petiek za týždeň. Vieš, čo to je? Do konca roka som mal čo robiť. Za týždeň. Za týždeň. Moja matka. Nepočul som, že by preklínala na otca. Videl som, jak sa za otca modlila. Klačala rovno, jak svieca. Stalo sa raz, chodil som 13 rokov na karate. Stalo sa, že otec bil mamu. Mama zostala ležať. Ja som takú zlosť chytil, som zovrel pesť, hovorím, dosť. Prekročil som matku, dosť, otec. Čo si povedal? Dosť. Lebo čo? Neviem čo, ale viac matku nebudeš byť. Kto to povedal? Ja. Otec proti synovi, syn proti otcovi. Vieš, čo to bolo? Najčernejší deň v mojom živote. Matka sa zdvihla, utrela sliny, slzy, všetko poutierala sa tak, pozrela na otca, na mňa, na otca. Maroš, neopováž sa ho dotknúť. Čože? To je tvoj otec. On ti dal život. Maroš, neopováž sa ho dotknúť. To je tvoj otec. Rozumel si? Kúkol som na otca, na matku, na otca, na matku. Odpadol som. U susedov som sa prebral, tu som mal krvavú ruku aj bok. Suseda ma ťapkala. Kde som? Neboj sa, Maroš, u nás. Pozerám, teta, žije moja mama? Žije, neboj sa. A otec? Tiež. Rozplakal som sa. Pochopil som, kto je moja matka. Moja matka ma dovedla k tejto matke. A táto matka ma privádza k tomuto Kristovi. Prosím, dneska som hrdý na to, že som sa otca nedotkol. Jak by som mu dneska pozrel do očí? Nedotkol vďaka mojej matke a matke Božej. Nedotkol som sa otca. Nedotkol. Prišiel jezuita, taký starší, povedal, vás čaká nešťastie. Otec, a prečo? Boh morálne zlo nedopustí, ale fyzické dopustí. Koledujete si o fyzické zlo. To môžete starým babám v kostole, Búh s dverami. Krátko na to môjho otca vo vagónke rozpúčil vozík. Pánvu. Moja matka chodila za ním, moja matka ho prebalovala, keď bol v korytku, umývala, krmila. Moja matka mne hovorila, chod si ku frajerkám, choď ku chlapom, kde si popíjal. Moja matka a môj otec. Otec nič nepovedal, len dve slzy utrel. Jednu, druhú. A z korytka povstal nový muž. Moji rodičia mali začiatkom prázdnin haváriu. Včera prišli z nemocnice, z hospicu ku mne, zapasili o život. Obi dvoch kamión prešiel na ľavú stranu a zobrali ich pod kamión. Vystrihli otca, otec jak vždy, strihali ho a on sa prebral, tí požiarnici, hovorí, manželku mi vzadu berce, ona už je v nemocnici. Ujo, len neodpadnete, nie, neboj sa, neodpadnem. Hej, nekývajte s nohami, nepokýva, neboj. Jak to strihaš, chlapče, požiarníkovi hovorí, tu nás strihaj, vystrihovali ho z toho. To je otec, natúra otcova. Ďaká Bohu, že otec je taký. Potrebujem kuštík z otca a kuštík z matky. Boh sa nepomýlil s tvojim otcom ani z matky. Chápem a rozumiem, čo to je mať v dome alkoholika. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Domovák, ty mi fňúkaš, že ja som domovák, ja som taký domovák. Dobre, dobre, stop. A jak môj otec hovorí, neopúšťaj sa krásky chvost. Dobre, čo bolo, bolo. Hop, chýbaj hore. Čo? Ja som si za jednu noc fňúkal, koľko razy som povedal, radšej by som bol v domove, bol sa aspoň najem, vyspím. Ani som sa nenajedol, ani nevyspal. Čo ty fňúkaš? Kto viac prežil? Čo bolo, bolo, dobre, však už nefňúkaj toľko, si chlap, hlava hore, poďme znova, odznova. Veľmi vás prosím, modlite sa, ženy, matky, vaša modlitba je najsilnejšia. Modlitba matky nebo preráža. Prečo? Nikto nemá takú lásku, jak matka. Nikto. Keď sa matka modlí, syn neprehral, ani manžel. Modlitba matky má preto takú silu, lebo má najväčšiu lásku, preráža nebo. Modli sa, čím som starší, tým viac verím silu modlitby. Môj otec, keď ste videli môjho otca, 80-tník, má svoju dielňu, je pri mne tam, tu mi vyčistí paténu, tu mi zrobí zvonček, tu mi kľúčko opraví, hovorí, zurobil som veľa zla, keď mi dal Pán Boh ešte aspoň dačo odčiniť. Môj otec. Vieš čo, minule sme boli na duchovné cvičenia. Ja také oči vypolím. Čo, otec? Čo sa čuduješ na cvička? Jasne, jasne. Môj otec. Môj otec, vidíš to? Toto vie zmeniť Boh a na príhovor Matky Božej.
naša matka sa modlila roky za nášho otca. Keby otec nebol alkoholik, tak ti niečo poviem. Ja by som nebol kňaz. Lebo neverím, že by matka mala taký vrúcný vzťah k Pani Márii a k Bohu, jak som mu nevidel. Od matky som nabral vrúcný vzťah k Pani Márii. Čím som starší, tým viac milujem Panu Máriu. Tým viac. Keď sa mi posmievali kňazi po úraze pred rokom, tak nie zlomyselne, hovorí Marian, svätý Pavol, keď spadol z koňa, oslepol. A čo ty? Milí bratia, ja som neoslepol, ale oveľa lepšie vidím.